Zápisy žiakov do prvého ročníka základných škôl v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Stará Ľubovňa sa budú konať v období od 7. do 16. apríla. Konkrétne miesto a čas konania zápisu bude zverejnené na webových stránkach škôl. Ani tentoraz sa zrejme neudejú klasické zápisy, ktoré boli pre budúcich prváčikov nezabudnutelné. My už 5 rokov realizujeme zápis v zásade elektronicky, pretože nám to veľmi zjednodušuje prácu, avšak aj v minulom roku sme ešte mesiaci jún zorganizovali aj osobné stretnutie, kedy sme ešte skontrolovali doklady, možno iné informácie. Napríklad sme jedinou školou v meste, ktorá poskytuje aj dietné stravovanie. Pre výber školy môžu byť kľúčové aj malé detaily. Rodič by si mal o budúcej škole svojho dieťaťa zistiť čo najviac. Základná škola Komenského je najväčšou školou v meste. Spolupracujeme s 5 športovými klubmi v meste a preto sme aj v minulom roku zaviedli už na prvom stupni športovú triedu pre chlapcov hokejovej triedy a pre dievčatá všeobecnú športovú prípravu. Postupne pokračujeme aj na druhom stupni so športovými triedami, kde spolupracujeme s volejbalovým klubom mesta. Novinkou je, že v tomto, alebo teda v budúcom školskom roku už budeme spolupracovať aj s volejbalovým klubom mesta v rámci tréningov dievčat, nie iba chlapcov. Základná škola Levocká dlhodobo vzdeláva najviac žiakov z okolitých obcí. Ponúka bohatú paletu krúžkov. Športové pokrývajú hlavne florbal. Sme škola rodinného typu s výbornou polohou v centre mesta s dostupnosťou mestskej hromadnej dopravy. Takmer 60-ročná história školy garantuje kvalitu výchovno-vzdelávacieho procesu a profilácie školy. Výsledky našej práce svedčia vlastne o výsledkoch testovania, ktoré je vždy na celoslovenským priemerom. A škola je zameraná v podstate na rozvíjanie cudzích jazykov, športu a prírodovedných predmetov. Základná škola Zavodov vyniká ekologickou profiláciou. Naša škola pre nových žiakov ponúka v prvom rade bezpečné, zdravé školské prostredie, umiestnenie v peknom prírodnom prostredí ďaleko od hluku mesta. Využívame naše eko učebne, kde tam vyučujeme zážitkové vyučovanie. Budujeme zelenú strechu, zelenú stenu, vodné plochy s kvetinami, rastlinami. V školskom areáli sa nachádza zvýšené záhony, skalka, pocitový chodník. V pláne máme v atletickom ovale v strede vybudovať dopravné ihrisko. Pre všetkých žiakov našej školy ponúkame pestrú paletu zaujímavých krúžkov a zážitkové učenie v našej novej otvorenej knižnici. K zápisu v základnej škole v Podsadku budú volať rodičov budúcich prváčikov priebežne, a to pomocou papierových pozvánok. Pripravíme presný harmonogram, aby boli dodržané všetky protiepidemiologické opatrenia. Na území mesta pôsobí aj základná škola s materskou školou svätého Cyrila a Metoda. Zápis bude u nás prebiehať od 8. až 30. apríla bez osobnej účasti dieťaťa. Sme školou, kde výchova a vzdelávanie sú orientované v kresťanskom duchu. Máme rozšírené vyučovanie prírodovedných predmetov a anglický jazyk vyučujeme od prvého ročníka. Zároveň máme športové triedy zamerané na atletiku a kolektívne športy. Rodič, ktorý má dieťa so zdravotným znevýhodnením a s odporúčaním psychologického a špeciálno-pedagogického vyšetrenia na zaradenie do špeciálnej základnej školy, zapíše žiaka najprv do spádovej školy. Po komunikácii s riaditeľom dieťa na danú školu zapíšu, ale umiestnené je do špeciálnej školy.